Máme tu leto a júl začal z hurta. Zo pár riadne horúcich dní už máme za sebou. Lukáš Koškár sa u nás dlhodobo venuje otázkam kúrenia, chladenia a celkovo úpravy klímy a teploty v interiéroch. A je tu teraz s nami, aby nám porozprával, ako najefektívnejšie môžeme doma chladiť, aké máme vôbec možnosti, do čoho sa oplatí, do čoho sa neoplatí investovať a ako s týmito riešeniami narábať tak, aby boli efektívne. Lukáš, ahoj. Ahojte, príjemný teplý deň prajem. Dobre, poďme hneď na to. V minulosti sa to až tak neriešilo, tým, že sme si mysleli, že sme to mierne pásmo, že ľudia hlavne riešili, že kúrenie a potom sa riešilo zateplovanie a odrazu. Zistujeme, že potrebujeme doma mať klímy alebo nejakú ich alternatívu, tak prejdeme si jednotlivé možnosti. A čo k tomu povedať na úvod? Čo je ako keby to najhlavnejšie, na čo treba pozrieť predtým, ako si budeme už vymenovať jednotlivé riešenia? No ty si to už načrtol, celé je to o tom, že naozaj tá klíma sa nám otepluje a keď sme v minulosti a ja ešte stále riešime zateplovanie, čo samozrejme je super vec, ale zase druhá strana mince celého zateplovania je tá, že na tebe sa jednak tá teplota alebo chlad dostane do toho domu alebo bytu náročnejšie keď máš teda izolovaný, hej, máš teplné izolačné vlastnosti tej budovy také, ako by mali byť. Ale zase na druhú stranu tá izolácia spôsobuje to, že keď už sa to vnútro toho domu alebo bytu zohreje, tak potom je naopak problém to teplo dostať. Mm. je to vychladiť. Skrátka, keď, keď, sa ti cez deň ten byt alebo dom vyhreje, tak cez noc ako trošku tá, tá teplota síce klesne, ale neklesne tak, že je úplne na príjemných nejakých 21-22 stupňov. Ono väčšinou sa tá teplota drží nad 26 stupňov. A viac, čiže je to, je to problém. Takže toto je taký najväčší problém, ktorý nám tu vznikal a bude nám vznikáť aj na dele, pretože naozaj tá klima sa otepluje. Ty už si naznačil, že nejaká je situácia pri bytoch, nejaká je pri domoch. Zrejme bude závisieť aj od toho, či to je novostavba, či to je starý dom a tak ďalej. O čom sa budeme rozprávať? Ako prvé človeka napadnú klasické klimatizácie, také tie, že vonku mám jednotku vonkajšiu, ten výmeník, vnútri mám to, čo mi fúka potom sú také tie prenosné jednotky, ale sú aj nejaké sofistikovanejšie systémy. Takže keď už sme sa zhodli na tom, že klima žiaľ už je témou aj na Slovensku, povedzme si na aké máme možnosti, keď chceme vychladiť svoje byty, domy a tak ďalej. Dobre, držme sa teda nejakých technológií na chladenie. Te sú v podstate dve také zásadné. Prvá je klimatizácia, ktorú všetci poznajú a potom sú to tzv. sálavé systémy, ktoré idú čoraz viac do popredia. Len tu je treba rozlišovať medzi tým, že či sa ideme baviť o byte, Hej, teda nejakom, či už je to panelák, alebo nejaký bytový dom, alebo o rodinnom dome. V tom rodinnom dome máš tie možnosti rozmanitejšie a tie systémy tam bežne nainštaluješ. Hlavne teda, ak ide o novú stavbu, ale aj v prípade, ak to nie je novú stavbu, aj vtedy to vieš nejakým spôsobom integrovať do tej stavby. Uh -huh. Pri tom byte je problém to, že ty si nemáš, kde nejakým spôsobom ako keby v úvodzovkách vyrobiť ten chlad. Hej, takže tam je jediná tá možnosť, tá klimatizácia ale tam s tým je takisto spojených niekoľko takých problémov. Poďme teraz na tie byty. Ty si rovno prišiel k tým systémom, ktoré si vyžadujú nejakú odbornú inštaláciu, ale sú predsa aj klimatizácie, ktoré si vieš objednať na internete, také tie mobilné jednotky. Podľa mňa začneme tým, že či to má zmysel, je to, je to vôbec funkčné, alebo má nejaký význam, prečo si rovno prešiel na tie, ktoré si vyžadujú stavebný zásah. Nie, tak aj mobilná klimatizácia je stále klimatizácia. Poviem to takto. Ak nemáš inú možnosť, že skrátka z, z nejakého dôvodu, či už správca, respektíve tvoji susedia v bytovom dome, ti nechcú povoliť inštaláciu tej klimatizácie, alebo je ten bytový dom v pamiatkovej zóne a pamiatkový úrad takisto nepovoluje nejakú inštaláciu klimatizácie, alebo nie, nie je to technicky možné nejakým spôsobom... Albo si alebo si v podnajme napríklad, si nechceš tam investovať. Áno, alebo tak v tom prípade, áno, tak mobilná klimatizácia je možnosť. No ale prečo je to len ako vedlejšia možnosť? Pretože je to, áno, nie je to sice nejako veľmi drahé, ale je to hlučné, to je prvá vec, naozaj pri tom sa veľmi spadne dá. Uh -huh. Druhá vec je to také, že no, vychladíš ty možno tú jednu miestnosť, ty musíš tú hadicu, hej, kadiaľ odvádzaš ten kondenzát musíš to mať vytrčené von, vystret, prestrčené von oknom, alebo má teda nejakú dieru vo fasáde, čo teda tiež nie úplne ideálne. A čiže ty potrebuješ to teplo niekde posielať von, že keď, keď to máš len v izbe, tak chladíš na jednej strane izby a druhá stranu si zohrievaš, nie? Alebo to... Áno, presne tak. Čiže lepšie je mať takéto s hadicou, kde to teplo posielaš von, len potom zase musíš riešiť, že ako, že nechceš asi robiť dieru do steny, lebo to už potom môžeš si urobiť aj tú rozdelenú, tú, tú normálnu klímu. Hm. Tak čo potom? Asi Keď si otvoríš okno a dáš to von cez okno, tak tak si to veľmi nevyriešil. Či ide dovnútra teplý vzduch zase. Tak je tam, máš nejakú vetračku napríklad, aj na tom okne máš vetračku, takže budeš to prestrčať, si tú vetračku povedzme. No ale ako hovorím, sú tam obmedzenia Jednak aj ten výkonnostné, ono ti to nikdy nevychladí ten priestor tak, ako, ako potrebuješ. Jednak uh -huh. aj kvôli tomu, že to okno musí mať otvorené a tak ďalej. Čiže naozaj toto nie je úplne, úplne ideálne riešenie. Naozaj je to len v prípade, keď nemáš inú možnosť, alebo klasická klimatizácia je pre teba príliš drahá. No ale keď si to prepočítaš na tie roky, tak v skutočnosti sa ti tá klasická klimatizácia oplatí viac ako táto mobilná jednotka. Čiže asi tak by som to povedal. No a ty si to sice povedal tak nejak automaticky, ale to znamená, keď mám byt, mm -hmm. bytový dom a chcem si dať klasickú klimatizáciu, tak musím si na to vybavovať nejaké povolenie, hej? že nemôžem si to len tak dať. Áno, ty potrebuješ súhlas nadpoločnej väčšiny vlastníkov bytov, to znamená tvojich susedov. Aj keď to máš, na vlastnom balkóne? Nie, keď to máš na, vlastnom balkóne, tak nejde síce o nejaký zásah na fasádu, ale i môže napríklad niekoho rušiť tá hlučnosť, takže je ideálne mm -hmm. to vopred prekonzultovať jednak so správcom alebo predsedom bytového Spoločenstva, mm -hmm. a takisto to prekonzultovať, alebo aby to on prekonzultoval so všetkými vlastníkmi, teda tvojimi susedmi. Ideálne, aby si to mal všetko papierov podložené, lebo naozaj ľudia sú takí, že ty sa možno aj dohodneš s niekým ústne, ale potom to neplatí a potom s to môžeme mať ešte všelijaké problémy. Ďalší problém je, keď áno, môžeš to mať položené teda na, na balkóne, respektíve ukotvené o tú podlahu, ale väčšinou sa to teda umiestňuje napríklad na fasádu toho bytového domu a tam už sú zase iné problémy. Hej. Je tam, musíš tam byť, byť ohlásená drobná stavba, pamiatkový úrad to nemusí schváliť, lebo je to pamiatková zóna. Zmeníš architektúru tej budovy, takže toto sú také obmedzenia, ktoré tu reálne prichádzajú do úvahy povedzme, že toto si vybavil. Je niečo, čo môžeme povedať k tomu, ako následne tú klímu rozmiestniť po byte, aké máme možnosti či jednu, alebo do každej izby, alebo čo najlepšie urobiť v tejto situácii, alebo je to proste o tom, že kde chcem mať chlad, kde chcem, aby to na mňa fúkalo a hotovo. Klimatizácia je rozdelená, je to tzv. splitový systém. Splitový systém preto, pretože má vonkajšiu a vnútornú jednotku. Tie jednotky sú vzájomne prepojené medinými rúrkami medzi nimi sa vymieňa tá teplota. Čiže preto je to split, že sú to dve jednotky. No ale teraz je rozdiel v tom, či je to obyčajný split alebo tzv. multisplit. Ten multisplit znamená to, že ty máš jednu vonkajšiu jednotku a k tej jednej vonkajšej jednotke máš pripojené niekoľko vnútorných jednotiek, povedzme v rôznych miestnostiach. To znamená, že keď ty chceš chladiť viacero miestností, tak potrebuješ viacero tých jednotiek väčšinou. Hej, lebo tá jedna ti to obyčajne nezvládne vychladiť celé. Samozrejme záleží od veľkosti priestoru, tých jednotlivých miestností a tak ďalej a tak ďalej. Vždy je preto vhodné si zavolať odborníka, teda priamo si vytypovať firmu a tu pozvať, treba si vytypovať firmu, ktorá je overená a je na trhu už nejaký čas. Respektíve môže to byť aj nová firma, ale naozaj musíš mať na ňu dobré referencie. Uh -huh. Lebo keď ty skrátka ideš do nejakej novej firmy, z nemáš nikto skúsenosť a povedzme, že ťa naláka na dobrú cenu, tak ono to môže byť dobré, ale môže to byť aj veľmi zlé. Lebo o rok môže tá firma skončiť a ty môžeš mať problém, keď potrebuješ servisovať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je vhodnejšie vyberať si firmy, ktoré majú aspoň ako také, také referencie. Tým samozrejme nechcem diskvalifikovať úplne nové firmy, sú aj dobré nové firmy. Každý nejako začína, ale skrátka treba byť vždy obozretný. A treba si skrátka zavolať toho odborníka priamo k tebe ideálne, nech si to teda príde pozrieť, celý ten priestor. A ty potom s ním odkonzultuješ, áno, chcem chladiť toto, chcem chladiť túto miestnosť, túto miestnosť. A ona on základe toho vytipuje jednak, ktorý systém použiť a taktiež, kde konkrétne umiestniť tie jednotlivé jednotky v tých izbách. Od toho sa potom samozrejme odvíja aj technické riešenie. Keďže som spomenul, že je to splitový systém a tie jednotlivé jednotky vnútri toho domu, respektíve bytu, musia byť pripojené k tej veľkej jednotke, ktorá je vonku, tak aj toto je nejaké technické riešenie, ktoré ty musí zohľadniť, respektíve mal by ho zohľadniť a musí ho zohľadniť ten realizátor. A toto sú veci, ktoré ty nevyriešiš sám. Toto je vec, ktorú by mal riešiť odborník. Takže preto je vhodné si toho odborníka zavolať ku tebe domov. V konečnom dôsledku ale asi sa budem rozhodovať aj, alebo najmä podľa toho, aký mám rozpočet a koľko viem do toho investovať. Keď môžem mať jednu vonkajšiu a jednu vnútornú jednotku, tak zbytočne mi bude navrhovať odborník, že do každej izby nejakú malú a budem asi skôr sa pozerať možno na nejakú jednu veľkú, ktorú budem mať niekde na chodbe alebo tak. Alebo toto nie je dobrý prístup? Ono nie vždy, nie vždy znamená to, že máš jednu veľkú je, výkonnú jednotku, je lepší prístup ako mať dve slabšie jednotky. Toto nie je vždy, vždy takto ono vždy záleží na viacerých faktoroch. Naozaj, toto je veľmi ťažké zhrnúť túto v podcaste a riešiť to tu naozaj. No a o, akých, o akých sumách sa bavíme, keď už hovoríme o komplet teda nielen cene jednotky, lebo tak to si každý pozrie v niekde v, v e-shope, ale to asi nie je úplne najlepší spôsob nájsť si na Heureke najlacnejšiu e, splitovú jednotku a objednaciu a potom zistiť, kto mi to namontuje. Presne, Takže... tak, presne tak, Treba si uvedomiť, že tá cena sa vždy odvíja nielen od ceny tej samotnej jednotky vnútornej vonkajšej, ale samozrejme aj od tej ceny práce a samozrejme aj od toho materiálu, ktorý je použitý pri tej inštalácii. Ako som hovoril, aj tie rúrky, cez ktoré teda ide to chladivo, môžu byť rôznej dĺžky, podľa toho, koľko miestností, ako ďaleko sú vzdialené od tej vonkajšej jednotky. Takže od tohto všetko sa odvíja tá cena, ale keď som oslovil teda niekoľko realizátorov, tak tými povedali, že od tých 1000, 1200 eur hore sa pohybujeme pri tých klimatizáciách, a opäť záleží na tom, akú výkonu klimatizáciu máš, aké má možnosti, či je to nejaké prepojenie smart a tak ďalej, alebo mm -hmm. či máš dve té vnútorné jednotky, tri vnútorné jednotky, alebo je to jedna vnútorná jednotka. Ale ako hovorí, môže to byť 1200 môže to byť kľudne aj 5000 eur. Takže všetko záleží od tých viacerých faktorov. No a vieme niečo povedať k prevádzke následnej? Možno v porovnaní s tými ďalšími systémami, o ktorých teraz budeme hovoriť. Tak pri prevádzke záleží aj na tom, ako sa ty k tomu systému správaš. Ono nie je dobré si nechať ten byt prehriať na 32 stupňov a potom naraz pustiť klímu naplno. A je to jednak... No to, to, som sa presne chcel opýtať, lebo také prípady určite každý pozná niekoho vo svojom okolí, kto chce šetriť, tak proste vydrží, vydrží, vydrží už a už o 12.00 už sa nedá vydržať v tom byte, nedá sa to zvládať, tak povie, dobre, tak na 15 minút si to zapnite teda, tak, tak to zapne proste na plné pecky a potom to hneď vypnú. Potom za hodinu možno toto zopakujú, takže ty hovoríš, že to nie je úplne najlepší postup. No nie je to úplne najlepšie, jednak ty by si nemal cestu klimatizácie púšťať zbytočne studený vzduch. Vždy hovorí sa teda, že maximálny rozdiel medzi tou teplotou vnútornou a vonkajšou by malo byť 6, maximálne 7 stupňov Celzia. To znamená, že keď je von 32, tak dnu by si mal mať tých 26, možno 25 stupňov Celzia. Menej nie. Aha. Jednak je to kvôli organizmu, pretože organizmus nezvláda dobre také vysoké výkyvy teplot. Keď ty prejdeš, povedzme, znútra na balkón, alebo poješ von, tak zkrátka ten, ten teplotný šok nie je vôbec dobrý. Mm -hmm. Druhá vec, samozrejme, keď ti fúka nejaký studený vzduch na teba, neviem, nieko, aj keď niekoľko minút, ale možno, možno niekoľko hodín, tak to takisto nie je úplne zdravé. A druhá vec je samozrejme aj tá efektivita. Tá energetická efektivita toho systému nie je úplne ideálna, keď naozaj musí ten systém vyrovnať takéto veľké, veľké teplotné rozdiely. V tom zdravotnému pohľadu rozumiem, ale ty vlastne hovoríš, že aj pre tú klimu nie je dobre, keď vonku práži na tú vonkajšiu jednotku 40 stupňov a, a ty máš nastavené, že proste má cez to obiehať. Alebo proste má to akože vychládzať na čo na 22, alebo ja neviem. Je to je druhá vec. Buď teda, treba sa jednak zamerať na to, akú teplotu chceš mať vnútri, to je prvá vec. A druhá vec, hej, ktorá vstupuje do tej rovnice, je aj v akej, v akej kondícii, respektíve za akých podmienok pracuje aj tá vonkajšia jednotka pretože tej vonkajšej jednotke takisto úplne nevyhovuje, keď je niekde na juhu a svieti na ňu celý deň slnko a je rozpálená, je to, pečie to tam naozaj naš 40-45 mm. Toto naozaj tiež nie je dobre. Aj tu sa treba zamyslieť nad tým a preto treba zavolať odborníka, že kde tú klimatizačnú jednotku, tú vonkajšiu umiestním. Aha. čiže je dobré, jednak, áno, pri tom byte nemáš ty veľa možností. Keď máš, povedzme, balkón alebo okná, fasádu, teda máš na východnej strane alebo neboda na tej južnej strane, no tak to, uh -huh. s tým to veľa nespravíš. Jediné, čo môžeš urobiť, je tam zabezpeč zabezpečiť nejaké tienenie, teda nejakú striežku uh -huh. a to zase ti nemusí povoliť stavebný úrad, pamiatkový úrad, susedia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže pri tých bytoch naozaj nie je to také úplne jednoduché. Preto je dobré naozaj zavolať si odborníka, ale to platia aj pri dome, ale zavolať si odborníka a spoločne nejako zvážiť tie možnosti. A tie možnosti sú obmedzené nie len tými technológiami, ale aj tým, čo, mi, čo ti dovolia susedia, ale aj tým, čo ti dovolia tie podmienky, ktoré tam máš. Naozaj tam sa veľa, veľa vymyslenie niekedy nedá. Vrátim sa k tomu rozdielu 6 stupňov, o ktorom si hovoril. No ale čo keď teraz v najbližších týždňoch zrejme budú, budú také, že 36 37 tak tam asi nechceš mať doma 32 stupňov alebo 31 stupňov. No treba sa zamyslieť nad tým, ako udržať tú teplotu vonku a nepúšťať ju dnu. Uh -huh. e, to znamená, že treba sa zamyslieť nad tým, že čo môžem urobiť preto, aby som nemusel klimatizovať na príliš nízku teplotu, aby som vôbec toto nepotreboval riešiť. To je ďalšia vec. Vieš, čo, tak drž si, túto, drž si túto myšlienku, to podľa mňa si zhrňme na konci, že a to je, to je celkom dobrý tip, že čomu sa ešte dnes venovať v tomto podcaste, že ako efektívne pristupovať k chladeniu ako takému, akože bez ohľadu na teraz konkrétnu technológiu, ale už sme teda popísali toto, toto splitové chladenie, alebo to, čo sme si nazvali, že klasická klimatizácia. No a ty, ty, už si povedal, že pri domoch máme aj ďalšie možnosti, tak povedzme si ešte, že čo ďalšie sa dá riešiť. Ono no, nielen pri domoch, ešte to tak trošku upresním. Áno, alternatíva ku klimatizácii, ktorá teda fúka studený vzduch, je nejaký salavý systém. Tu ešte poviem toľko, že je to možnosť aj pri bytových domoch, ale skôr pri tých menších bytových domoch, ktoré nie sú napojené na centrálne kúrenie, respektíve majú svoju vlastnú kotolňu. Ideálne je, keď majú vlastné teplné čerpadlo uh -huh. a to teplné čerpadlo vedia použiť aj na tvorbu, respektíve na ochlazovanie vody. A tá ochladená voda potom, tú ochladenú vodu potom vieš púšťať do toho salového systému. To znamená, že ti že chladíš priamo stenami alebo podlahou alebo stropom. Uh -huh. čiže toto sú možnosti aj pri bytových domoch ale naozaj je to minimum bytových domov kde niečo takéto je použiteľné čiže áno, skôr sa to týka rodinných domov ideálne je keď ide novostavbu ale dá sa to integrovať aj pri nejakej rekonštrukcii v existujúcom dome a ako som povedal, tie možnosti sú v podstate také tri zásadné a to sú teda strop, podlaha alebo steny a celé je to o tom, že vtedy, v podstate, keď máš tento salový systém, ty nechladíš nejakým studeným vzduchom, ktorý ti odniekal fučí, ale koluje ti v nejakých rúrkach studená voda a tá ti postupne ochladzuje celý ten priestor. Sála, ten chlad, preto sa to volá salový systém, sála ti ten chlad do, do priestoru. Je to podobné ako podlahové kúrenie. Je to to isté v podstate. Ono dokonca sa dá použiť, keď máš napríklad tepelné čerpadlo, tak tepelné čerpadlo ti vie ohrievať vodu, ale vie ti aj chladiť. To znamená, že keď v zime tepelným čerpadlom púšťaš teplú vodu do tých rúrok, ktoré sú v podlahe, tak zase v lete môžeš tam púšťať studenú vodu a tou podlahou vlastne chladiš. No a čiže ty existujúci systém podlahového kúrenia si vieš doplnením tepelného čerpadla ako keby kvázi rozšíriť aj o možnosť chladenia? V podstate áno, máš možnosť takto, upresním tom. Ty môžeš tepelné čerpadlo použiť celoročne na kúrenie alebo na chladenie. A tým udržuješ tú klímu. No, skôr som myslel, že keď má niekto povedzme pod hlavé kúrenie, má ho napojené po, napríklad na plynový kotol a že teraz vy, vymení si to za tepelné čerpadlo, tak či môže automaticky chladiť tým istým systémom. Automaticky áno, v prípade, ak to jeho tepelné čerpadlo umožňuje a na to sa treba zamerať potom pri tom výbere. Treba sa toho realizátora opýtať, či teda viem to tepelné čerpadlo použiť v teple, teda v lete aj na chladenie. Mňa skôr prekvapila tá podlaha, že uchladí to, že keď si predstavím, že teraz u mňa doma vonku by prážilo slnko a len tým, že by som mal studenú podlahu, že by som mal v celom dome akože chlad. No a tu je potrebné spomenúť to, že výkon toho salového chladenia nikdy nebude taký vysoký ako výkon klimatizácie. Čiže ty tam nevieš pustiť, je to extrém teraz, ale ty tam nevieš si len tak pustiť 15 stupňov Celzia, hej, respektíve, že ti tam bude fučenie. Nejaký... No alebo iná situácia, možno, že prídeš, prídeš domov, máš vy, vypal len dom na 30 stupňov, nebol si tam celý, celý víkend a že nezapneš si to ako klímu a za 5 minút nie, si akože, nie, aj v pohodičke. To takto nefunguje. Ono je to, nábeh je pomalší, ale potom aj ten efekt je dlhotrvajúci. To znamená, že keď to salové chladenie ti trvá niekoľko, niekoľko hodín, kým, kým to začneš reálne cítiť, mm -hmm. kým sa to nákumuluje do toho priestoru a do, toho, do tej masy toho domu, do tých jednotlivých priečok, do nábytku a do všetkého možného, tak to trvá. Ale potom, keď to vypneš, tak naozaj aj chvíľu trvá, kým to vychladne. Hej, zase niekoľko hodín. Takže v tom tomto je rozum klimatizáciou. Ten nábeh je dlhší, ale potom aj to trvanie toho, toho efektu je dlhodobejšie. Pri tej klíme, keď ju vypneš, tak za chvíľku, o chvíľku tam má zase zase teplo. A toto je práve ten zásadný rozdiel. Áno, ale aby som zodpovedal tvoju otázku, opäť záleží na tom, či chladíš podlahou, či, či chladíš stropom, alebo chladíš stenou, alebo chladíš povedzme všetkým. Lebo ty to môžeš nakombinovať. Ty môžeš chladiť aj podlahou, aj stropom, alebo dokonca niekde môže chladiť aj stenou. Ale môžeš chladiť, povedzme, tí, ktorí nemajú financie na to, aby si inštalovali to chladenie aj do stropu, alebo nechcú si, si zapratať nejakým chladiacim systémom stenu, pretože ty, keď tam máš nejaké, nejaké rúrky, tak ty tam nemôžeš vrtať. Uh -huh. hej? Ty nemôžeš tam ukotviť nejaký nábytok. Na to treba myslieť. Uh -huh. Takže nieko, niekto, povedzme, si povie, no mám tu podľavé kúrne, tak ho idem využiť na to chladenie. Prečo nie? Ale je to super riešenie, prečo nie? Áno, ale vieš, čo som sa bál s odborníkmi, tak je to plus minus tie 3-4 stupne, vieš tú teplotu zraziť dole. Viac veľmi nie. Aha. Konkrétne podlahovým kúrením, hej? Čiže keby si mal, mal podlahu plus, teda s chladením, čiže keby si mal podlahu plus strop, plus stenu, tak už je to aj viac ako Môže to Môže to byť aj viac, áno. Ale opäť, tu hmm. si obmedzený tou teplotou tej vody, ktorú vieš do tých hrúrok púšťať. Ty nemôžeš do tých rúrok pustiť vodu, ktorá má teplotu 12 stupňov, keď je vnútri alebo vonku 30 stupňov. Aha. To sa nedá, pretože ak teda si pamätáš niečo z fyziky, tak keď sa stretne teplý vzduch s veľmi studeným povrchom, tak čo sa stane? Kondens. Áno, výborne. Keď si vyberieš uh, studené pivo z chladničky, z chladničky naozaj sa teší, že položíš si ho na stôl a teraz v tom teple, kde máš 30 stupňov, tak čo sa stane? No vytvára sa tam taká rosa, aj kondenzuje tá voda. No a keby si ty teda púšťal veľmi studenú teplotu, veľmi studenú vodu do tej podlahy alebo do stropu, tak sa ti tam začne tvoriť kondens a máš problém. Uh -huh. Hej. Na podlahe sa začne šmýkať a naopak, keď je to v strope, tak ti tam začne pršať. Uh -huh. Čiže to jednak by sa ti nepo, nepoďakovala tvoja omietka, tvoj nábytok a už vôbec nie tvoja, tvoja žena, to asi nie. No to neviem. Čiže preto tá teplota tej vody môže byť len do určitej úrovne a preto aj ten výkon toho chladiaceho systému nie je taký vysoký ako pri tej klimatizácii. Ale on to potom postupne znižuje? Alebo to je vždycky oproti vonkajšku ten rozdiel? Ono sa to vždy počíta, sú tam také senzory, ktoré to vedia prepočítavať a podľa toho ti tam púšťajú tú vodu, to teplné čerpadlo ti ochladí tú vodu na určitú úroveň a púšťať ju do toho systému na základe nejakých tých senzorov. A keď zistí, že naozaj tá teplota už je príliš nízka tej vody, tak to zastaví a prestane ju chladiť a tým pádom a ono sa to áno, môže sa to prispôsobiť na základe tých ostatných, e, ostatných faktorov. A potrebuješ tam mať aj nejaké iné veci, aby si toto mohol mať aktívne. Napríklad viem si predstaviť, že kvôli tomu kondenzu by si musel mať nejaké riadené vetranie alebo niečo také, aby sa nezvyšovala vlhkosť v dome. Alebo toto nie, nie, je až taká téma. Pokiaľ ide o ten salavý systém, tak ty tam nemôžeš dosiahnuť efekt nejakého vzniku kondenzu. Ako náhle tam dochádza ku kondenzu, tak ako som ti povedal, tvorí sa ti mm, na povrchu. Takže ono sa to automaticky vlastne chráni. ale tuto je zase dôležitú vec spomenúť, ty si to teraz dobre povedal, ono aj pri tom našom pocite, keď nám je teplo alebo zima, tak záleží veľmi od vlhkosti vzduchu. Ak je tá vlhkosť vysoká, tak ty vnímaš to teplo intenzívnejšie. A teraz opäť zásadný rozdiel medzi klimatizáciou a nejakým salavým systémom chladenia je ten, že klimatizácia ti vie aj znižovať vlhkosť vzduchu. A pri klimatizácii takisto nemusíš riešiť kondens, pretože pri klimatizácii skrátka máš kondenzátor, ktorý ti potom odvádza tú skondenzovanú vodu von. Buď teda je to napojené na kanalizáciu, alebo je to len cez fazadu nejakú rúrko vypušťané von, alebo do odkvapov, alebo to zberáš do nejakej nádoby, to už záleží na tých možnostiach, ktoré tam máš. No. Takže pri Klasické nemusíš riešiť nejaký kondenz. Pri sálovom systéme nemôže dochádzať ku kondenzu uh -huh. a na to, aby si mohol nejakým spôsobom posúvať aj tú hranicu, ako, ako veľmi môžeš chladiť ten priestor, sa ti môže trošku pohrávať s tou vlhkosťou. A na tú vlhkosť môžeš použiť takisto nejaký odvlhčovač, alebo ako si spomenul, existuje aj systém riadeného vetrania, ktoré sú takisto rôzne, hej, bude tam klasická jednotka alebo entalpická takzvaná ktorá ti dokáže udržiavať tú vlhkosť vnútri. Ale teda v princípe asi musíš mať, teda aby sme to možno uviedli, čiže máš nejaký systém doma, kde bez toho, aby si otváral okna, tak niekde to ten vzduch akože vháňa, niekde áno, ho, niekde ho áno. vyťahuje a v tom procese ho akože nejako aj upravuje. Systém riadeného prípade, vetrania keď... funguje respektíve slúži na to, aby si ty nepotreboval vetrať oknami, aby si nemusel otvárať, ale všetko zabezpečuje nejaké potrubie ktoré umožňuje to, aby v istom bode sa ti teplota vnútorného a vonkajšieho vzduchu sa navzájom odovzdávali. To znamená, že tie vzduchy sa priamo nemiešajú, ale cez výmenník si odovzdávajú navzájom svoju teplotu. Čiže keď napríklad stiavujeme to teraz na chladenie, tak keď máš povedzme riadené vetranie v dome, tak keď ti prichádza príliš teplý vzduch zvonku, hej, keď je vonku 32 stupňov povedzme, a ty máš vnútri povedzme príjemných 23 stupňov alebo 25, aby sme zase ten rozdiel nebol príliš vysoký, keď máš vnútri 25 stupňov, tak ten prichádzajúci vzduch zvonku sa ti vychladí tým vzduchom, ktorý odchádza, zase ten vydýchaný vzduch, čo odchádza von, tak ten odovzdá tú teplotu, respektíve ten chlad tomu prichádzajúcemu vzduchu. A okrem toho, že táto jednotka teda zabezpečuje výmenu týchto teplot, tak zabezpečuje aj nejaké to odvlhčovanie, respektíve riadenie, riadenie toho, tej vlhkosti vzduchu. Možno, aby sme to tak nejak zovšeobecnili, čiže ona, keď má, keďže má pod kontrolou ten vzduch, ktorý vchádza do bytu alebo domu a ktorý vychádza, tak ho vlastne v tom procese celom vie aj nejakou upravu. Či, či už meniť jeho teplotu alebo, alebo jeho iné kvality, napríklad vlhkosť alebo uvešťané rôzne filtre, neviem, pelové alebo neviem aké a podobne. Áno ale to nesúvisí priamo s tou klimatizáciou, respektíve s tým chladením, ale je to systém, ktorý vie do značnej miery ovplyvňovať tú klímu v dome a takisto vie ovplyvniť aj celú tú efektivitu toho systému. Hej, čiže to sme trošku odbočili, ale len aby teda posluchači vedeli, že aj takéto riešenie existuje a dnes v novostavbách čoraz viac už začína byť to riadené vetranie Nehovorím, že je to povinnosť, lebo stále sa tomu dá vyhnúť, kto to nechce, uh -huh. ale čoraz väčšom množstve tých novostavieb toto riadené vetranie je a čoraz viac ľudí prichádza na to, že to riadené vetranie má svoj zmysel. A treba povedať, že keď chceš mať aj niektoré energetické certifikáty, tak ho potrebuješ mať. Áno. Niekedy sa to dá, niekedy sa to dá spraviť. Niekedy aj bez... sa to dá, podľa toho, aký, aký ten certifikát Presne chceš tak. a aký potrebuješ a tak ďalej. No a tým sme si vlastne vysvetlili, že toto všetko je súčasťou uvažovania nad chladením, že to vôbec není len, že nájdem si na e-shope klímu, kúpim si ju a sused mi ju namontuje, ale je to značne komplexnejšie a zdá sa, že čím komplexnejšie na tým aj ty ako, ako nejaký budúci alebo teda nejaký chystajúci sa investor do chladenia uvažuješ a čím viac necháš odborníka, aby, aby, aby som mu nepovedal len, že toto chcem takto, ale že aby on navrhol celú tú úvahu, že ako to najlepšie uchopiť, tak tým asi vieš mať potom efektívnejšie riešenie v konečnom dôsledku. No presne tak. Možno ani nenapadne, že čo všetko vlastne v rámci toho treba zvažovať. Presne tak a čo som si teraz šimol, teda za za niekoľko tých mesiacov alebo už rokov, čo to riešim, tak každý ten odborník ti, ťa nejakým spôsobom obohatí o tie informácie a povie ti niečo, čo ti nepovedal ten predtým. Ale nie preto, že by ti to nechcel povedať, ale možno buď na to zabudol, alebo skrátka nemá tú vedomosť o tom presne. Ono aj to chladenie je to tak komplexná vec. To je to isté ako kúrenie. To sa nedá povedať. Môžem to povedať aj na príklade. Hej. Poznám XY ľudí, ktorí povedia, že teplné čerpadlo je hlúposť. Že plynový kotol je lacnejšie, je to skrátka lepšie. No dobrá, teraz mi začni vysvetľovať prečo. No a ono, každý ten argument sa dá vyvrátiť. Ale ja zároveň nehovorím, že, že plynový kotol je zlý a teplné čerpadlo je dobré to je naozaj tak komplexná vec, ktorú treba posúdiť prípad od prípadu. Záleží na tom, ako ten dom vyzerá. Či je to dom, aký to je dom, či je to starý dom, aký má systém chladenia, kúrenia. Toto všetko, keď dáš dokopy, tak zistíš, že na začiatku si mal povedzme nejakú predstavu a na konci toho všetko, keď toto všetko dáš do, do pomeru a všetky tieto informácie nejako zgrúpiš a naozaj to zanalizuješ, tak zistíš, že ten systém, na ktorý si mal postavený na začiatku, nevyhovuje tým tvojim potrebám a dá sa to spraviť úplne inak a lepšie. A teraz opäť nehovorím, že plynový kotol je horší ako tepelné čerpadlo a nehovorím ani opak. Čiže hmm. toto naozaj sú také zasa... A takisto nehovorím, že klimatizácia je horšia ako sálové chladenie. Je to tak, že keď máš jedno, tak nemusíš mať druhé, alebo ono sa to aj kombinuje? Lebo podľa toho, čo si hovoril, to sálové chladenie ti zníži teplotu o pár stupňov, 4, dajme tomu, ako si povedal, alebo 5, keď máš rekuperáciu alebo to riadené vetranie, tak možno viac a keď máš aj strop, aj podlahu, aj panely, tak ešte trošku viac. Ale že není to tak, že aj tak je fajn mať, dajme tomu ešte normálnu klímu, že keď potrebuješ narýchlo to vychladiť, alebo keď už to nestíha, alebo to není problém, že keď to máš celý deň pustené, tak to bude stíhať. Toto sú presne otázky, ktoré opäť sú v oblasti úvah a záleží na tom aj s kým sa o tom rozprávaš a záleží aj na tom, o aký dom ide a akým spôsobom funguješ ty a čo je tvoje prioritou. Chceš, aby to bolo čo najúspornejšie? A chceš, aby to bolo čo najúspornejšie, tak ti stačí salové chladenie a nad klimatizáciou so neuvažuje. Ak chceš, aby to malo čo najvyšší výkon a naozaj chceš, aby si si vedel zapnúť klimatizáciu hoci kedy a prebiehu pár minút a mal chlad, tak tú klimatizáciu potrebuješ. Alebo potom máš tepelné čerpadlo a nekúpi si klimatizáciu k nemu, ale máš salové chladenie. A k tomu si ešte dokúpiš tzv. fancoil, čo je v podstate to isté ako klimatizácia, akorát, že zdrojom chladu je v tomto prípade teplné čerpadlo. Čiže to teplné čerpadlo neposiela tú chladnú vodu len do toho salového chladenia, ale aj do toho fancoilu a ten fancoil v podstate má tiež nejaký ventilátor a funguje to na rovnakom princípe ako tá klimatizácia. A ešte to trošku celé zamotám. Klimatizácia. V podstate je takisto len tepelné čerpadlo. No jasné. A je, čiže, <rým> čiže, ono je to stále, bavíme sa o veľmi podobných technológiách, furt je to len o nejaké výmenie tepelnej energie medzi vnútorným a vonkajším prostredím a ono je to tak komplexná téma, ktorú sa naozaj nedá zhrnúť teraz v podcaste. Ale ešte, aby som nejako zodpovedal aj tú otázku, ktorú si nadhodil pred chvíľou a nadvežem aj na tú predtým. Ak chceš riešiť chladenie, tak treba sa nad tým zamerať a nad tou nehnuteľnosťou, či už je to byt alebo skôr teda rodinný dom. Treba sa nad tým zamyslieť ako nad, nad celkom. To znamená, že ak ty chceš chladiť, a chceš, aby to fungovalo čo najefektívnejšie, tak by si sa mal zamerať predovšetkým na to, aby sa ti to vnútro, domu alebo bytu neprehrievalo. To znamená, že mal by si riešiť to tienenie. No a vidíš, to sme vlastne nadhodili na začiatku, tak poďme teda toto uh, rozobrať. Teraz odhliadnúť od konkrétneho technologického riešenia, ako pristupovať chladeniu, teraz presne z hľadiska tienenia a ďalších vecí, aby to bolo čo najefektívnejšie. A to môžeme trošku prepojiť aj s otázkou, že čo v prípade, že nemôžem si nič inštalovať, čo mám vlastne robiť? Na tomu som niekde v podnajme, nemám klímu, nedovolia mi ju si tam ani, ani, nainštalovať, ani nechcem toľko investovať, lebo možno som tam len na, na jedno leto, alebo ja neviem. Tak choď von choď von, alebo, choď, alebo choď niekde, bývať niekde inde na ten najhorúcejšie že... Naozaj, ako tam ti naozaj veľmi pomôcť neviem. Môžeš si pustiť ventilátor, tam je to takisto kopu odporcov, ktorí hovoria, že ventilátor je nezdravý, ale tak sám viem, že keď si ten ventilátor zapnem, tak mi je skrátka lepšie. Ale to, či má to nejaký nepriaznivý vplyv na môj organizmus, no keď mi to fúka ne, nepretržite jedným smerom na mňa, tak už po pár minút cítim, že je, je mi to nepríjemné, tak to vypnem alebo aspoň zapnem ten ventilátor tak, aby sa krútil a fúkal zkrátka do priestoru, ale čas toho času fúkal priamo na mňa. Čiže nejakým spôsobom zabezpečiť aspoň ten tok toho vzduchu. Hej? A mm -hmm. pokiaľ naozaj chcem zabezpečiť to, aby tam to, to teplo nebolo alebo aby bolo čo najmenšie, tak naozaj na, na noc treba otvoriť to okno, ak je to možné. A pustiť ten studený vzduch dovnútra. A potom, keď už začne slnko piec, tak to treba nejakým spôsobom zavrieť hej, a použiť teda žalúzie, nejaké, nejaké tienenie. Ale tu opäť, ak máš nutorné žalúzie, tak tie ti veľmi nepomôžu. Pretože ak máš tie klasické hliníkové, tak stane sa to, že to teplo aj tak sa cez to sklo už dostane dovnútra. Uh -huh. A jednak sa vyhrajú aj tie lamely. Tých, tých žalúzií a tým pádom už aj tie samotné slúžia ako radiátor potom. Takže to tiež nie je úplne ideálne. Takže ak tieniť, tak ideálne vonkajšie tenenie, ale tam máš opäť nejaké obmedzenia. Uh -huh. Ak je to zase byt, tak máš problém. Môže to byť problém, nemôžeš to inštalovať len tak, hoci ide. Pri tom rodinnom dome skrátka máš rozhazané ruky a máš tam viac možností. Poviem to na rovinu, je to tak. Pri tom byte, no ako naozaj, potom sú všelijaké e, návrhy, že dať si pred ventilátor e, misku s ľadom a nechať to fúkať, no z vlastnej skúsenosti viem, že to veľmi nepomôže. Čiže naozaj v týchto prípadov, keď si podnájme si v byte, no tak naozaj, ako som povedal, zabezpečiť to, aby sa ti cez noc vychladil ten vzduch, ten priestor vnútorný a v lete, skrát teda cez deň, nejakým spôsobom zabraniť tomu, aby ten, to teplo prenikalo dovnútra. A potom, keď už nič iné, tak odísť preč. A samozrejme, určite nejako pomoc aj tým chodom tej domácnosti. Určite nie je ideálne, keď máš von 30 stupňov, pečie ti to a teraz ideš ešte variť obed alebo ideš piec koláč, no tak ako dobre, môžeš to uh -huh. urobiť, ale jednak zvýšiš si tam vlhkosť, vnútornú opäť, čo nie je dobré, a jednak si tam, si tam zvýšiš teplotu. Áno, že vlastne keď sa rozhoduješ, čo na obed, tak a rozhoduješ sa medzi ja neviem, nejakým jedlom, ktoré sa pečie v hrnci 5 hodín alebo v trúbe. A... Tak si to daj do mikrolónky. No. Áno, alebo nejakým, nejakým šalátom, že radšej si vyber niečo, čo sa nepripravuje tak dlho na tom teple. Daj si šalát. Ej, že, že, vy, že, vybrať si, dať si šalát. Dať si šalát. Proste, také Áno, jedla, presne ktoré... tak. Mm -hmm. A to spraví veľa? Tak pomôže ti to. Ja, ty si sa ma pýtal, aké možnosti máš v prípade, keď je to extrém. No, no ja ti jasné. hovorím o extrémnych možnosti. No tak nepomôže ti to veľa, ale tak pomôže ti to aspoň trochu. Čiže tak, no ideálne opustiť ten byt na tie najhorúcejšie dni a ísť niekam pre no. To, to je asi tak. Pravda. A naozaj veľa, veľa tekutín. To je dôležité. Veľa tekutín. Presne tak, no. Chladené nápoje, bublinkové. A chladené tiež nie sú dobré. Mali by byť také, že ideálne je taký vlažný čaj alebo niečo také. Áno, lebo vlastne ke keď, je to moc studené, tak to telo sa musí zohriať, aby to teplo... Presne. Aby to vyrovnalo a tým sa vlastne ešte sa viac spotíš. Presne tak. A to nechceš. A to nechceš. Super, k tejto téme sa môžeme inak tak vrátiť. Uvidíme, že či by sme tam vedeli na, na ešte nejaké typy, že čo robiť, ak nemám klímu a nemôžem ju mať. Ale to dneska už nebudeme riešiť. Na dneska sme si chceli pozrieť, že aké vlastne sú technologické riešenia pre tých, ktorí klímu chcú mať a nevedia sa rozhodnúť, alebo, alebo si myslia, že sa sú už rozhodnutí a ani nevedeli, že niektoré ďalšie riešenia existujú a to sme, myslím, zodpovedali. No a to sme sa nebavili ešte o tom salovom chladení podrobnejšie. Nebavili sme sa vôbec o tom, že ty nemusíš si ten chlad, tú vodu ochlazovať tepelným čerpadlom, ty ju môžeš odoberať povedzme zo studne a potom ju zase vrácať druhým vrtom e, naspäť do podložia. Alebo ty nemusíš mať e, tepelné čerpadlo vzduch voda a ty môžeš mať tepelné čerpadlo zem voda, hej, kedy teda to teplo odoberáš z povrchu zeme, respektíve vnútra zeme z toho geologického podložia. Tam sa navrta nejaká tyčka alebo no, No to, to je vrt, to je, vrt to je skôr áno, to máš dve možnosti, buď navrtaš hĺbkový vrt, to je ale dosť drahé, alebo potom, ak máš veľký pozemok, dostatočne veľký pozemok, tak vieš tie rúrky uložiť nejaký, nejaké 1,5 metra alebo 2 metre do podložia, teda pod zem, a tam ti kolujú tie rúrky a teba v podstate odoberáš ten chlad z tej, z tej, zeme a potom zase púšťaš to teplo, z toho, ktoré si zase odobral z toho vnútra, posielaš do tej zeme. Ale to je šikovné celkom, čo ti ľudia nevymyslia? To je šikovné, ale to takisto, je, takisto sú tam ďalšie veci. Ty keď potom zase keď tu tú, tú zem zohreješ, tak potom ti to nie je schopné chladiť, tak zase musí zapojiť to teplné čerpadlo a kompresor a tým pádom zase musíš to, tomu systému nejako pomôcť. Je to neskutočne komplexná téma, ktorú sme inak rozoberali v XY článkoch, v XY rozhovoroch s rôznymi odborníkmi. Naposielajme ich a dáme ich do, do popisu. No určite Spôcť ich dáme, potom... lebo naozaj toto je komplexná téma, na ktorú sa treba zamýšľať. Je ešte kopu systémov, ktoré vyvíjajú aj Slováci a sú, sú to veci, o ktorých ľudia nevedia a môžu byť zaujímavé. Inak vieš, čo, ale čo mi teraz napadlo, že prečo je toľko komplexných systémov, a ktoré si teraz aj povedal, oni na prvé na počutie zniejú lepšie ako klasická klíma, ktorá na teba fúka ten studený vzduch. Hej, že, že keď máš tieto sálavé veci, tak proste máš chladnejšie v byte bez toho, aby na teba muselo niečo fúkať. Znie to perfektne. Ale stále sa bavíme o prostredí kde až tak veľmi to teplo není, ale sú krajiny, hej, nejaký rovník a, a tak ďalej, hej, nejaký, že keď ideš povedzme do Dubaja, tak všade tam máš v tých hoteloch normálne klímy, že tam, neviem, akože, no tak nestrávil som tam veľa času, ale tak nech nám povie niekto to pozná, ale nemám pocit, že by tam ľudia riešili nejaké takéto sálové panely, hej, že sálové na teba niečo fúka. Mm, ono sa to rieši čoraz viac aj v developerských projektoch, teda developer, ktorý myslí trochu dopredu, tak riešia aj sálové systémy a nie je to len na Slovensku, ale je to aj v zahraničí. Ale čo je dôležité a prečo sa preferuje stále klimatizácia je to, že ten výkon je vyšší. Uh -huh. A druhá vec je, že je to jednoduché na inštaláciu. Je tam najmenej obmedzení. Ty, keď chceš inštalovať celavý systém, tak potrebuješ skrátka tie rúrky nejakam umiestniť. A to nie je jednoduché. Keď to chceš do podlahy a nemáš tam tie rúrky, tak musíš tú podlahu vysekať, alebo ju zvýšiť vrstvu, skrátka, položiť ju na tú existujúcu podlahu a tým pádom si ju zodvihneš celú. A to máš potom problém kvôli dverám a tak ďalej a tak ďalej. Mm -hmm. Klíma, skrátka, vyvrtaš jeden otvor, ktorým vlastne prúdi potom to chladivo z vonkajšie do vnútornej jednotky a naopak. A to je všetko. Nič viac neriešiš. A to môže nainštalovať v podstate takmer kamkoľvek. Salavý systém je určite náročnejší, čo sa týka investičných nákladov, je, mm -hmm. a ten výkon je nižší. Ale zase prevádzka je energeticky účinnejšia, čiže je to lacnejšie potom na tú prevádzku, čiže v rokoch sa ti to vráti. A dá sa povedať, že niekde povedzme okolo rovníka, kde máš proste 50 teploty alebo takto, že tam by to jednoducho neuchladilo, takže tam aj nemajú inú možnosť než dať si štandardnú klímu. Jednak je tam problém s tým, že ten výkon je nižší a je tam aj problém s tým, že sa ti tam potom bude kondenzovať voda. Ty tam nemôžeš skrátka pustiť no, tú jasno. veľmi studenú vodu, pretože ti tam potom no, bude no, kondenzovať voda. A to je problém. Preto klimatizácia ty proste ten kondenz odvedie. Preč. Mm -hmm. Je to vybavené pri klimatizácii, nič iné riešenie musíš, len prívod elektriny a, a odvod kondenzátu. Mm -hmm. Hej. A samozrejme teda ešte komunikáciu, respektíve výmenu toho vzduchu medzi tými jednotkami. Toto je úplne jednoduché primitívne riešenie, no primitívne, jednoduché riešenie, je to v podstate teplné čerpadlo vzduch-vzduch takzvané, pretože ty používaš vzduch ako vstupné médium a aj ako výstupné médium, preto je to vzduch-vzduch. Ja by som to tu asi ukončil. Povedali sme si to hlavné, to nad čím vôbec treba uvažovať v kontexte chladenia a keď tak sa vrátime v nejakej ďalšej časti ešte k nejakej užšej téme, ako napríklad teda tu sme spomínali to chladenie bez klímy a možno vybereme ešte niečo ďalšieho, uvidíme, aké budú odozvy aj na tento diel, čo povieš. Určite, ja sa na to teším. Nespomeniem teraz iný podcast, ale radšej poviem, pozrite si texty, ktoré budú v popise k tomuto podcastu, lebo Lukáš sa naozaj podrobne venoval téme chladenia a ak sa chystáte na investíciu, je dobre si to naštudovať a toto sú dobré zdroje, ako začať, pretože ty ste mali aj rozhovory s rôznymi ľuďmi, ľuďmi priamo z branže, s chladiarmi. A ešte, a bude, ďalej, mať, čiže to ešte sú... bude mať. A ešte či to sú hodnotné veci. A... dajte nám vedieť, ako vy rozmýšľate nad týmito témami, prípadne o čom by ste ešte chceli počuť v kontexte uh, chladenia a úpravy klímy v bytoch a domoch. môžete tam napísať na podcasty zavinač živé.sk. A to už je naozaj všetko. Môžete odoberať náš podcast, technologický podcast Share na ktorejkoľvek podcastovej platforme YouTube, Spotify, ale to už určite viete. A počujeme sa opäť na budúce. Čaute. Ahojte.